Čaute, v tomto krátkom videobloku si odpovieme na otázočky, ktoré dostávam, ako mám konfigurované streky do SCR-ka. Predtým som používal štandardne používaný switchblock, ale po určitých zmenách som prešiel na konfiguráciu cez QC6 následovným spôsobom. Každý strek má vyvedený cez túto hadicu, prívodnú hadicu do QC6 a z automatiky zvedenú hadicu, ktorá sa priamo pripája do streku. Takto isto mám urobený aj druhý strek, to znamená na tej ľavej strane, a z backup automatiky takisto mám zvedený ďalšiu hadicu, ktorý vlastne takisto môžem vložiť do QC6 a dostávam to do streku. Aká je to výhoda? Čo získavam? V čom je vlastne tá bezpečnosť oproti tomu predchádzajúcemu riešeniu so switchblockom? Za prvé, zostávam konzistentný, to znamená, môžem si vybrať, odkiaľ beriem plyn. Buď zprava, z primáru, alebo zľava z backupu. Tak ako dýcham automatiky. Pri klasickej otvorenom okruhu, pri OC konfigurácii. Za ďalšie, keď mi zlyhá jeden strek, môžem prejsť na druhý strek s tým, že mám to plne pod kontrolou, neprichádza tam k žiadnemu prepínaniu nejakých páčiek, nemôžem proste sa pomýliť. Pri plnom vedomí proste dávam do jedného streku, alebo dávam do druhého streku. Hej. Napríklad v tomto prípade by som z primáru dával. Môžem si vybrať ten strek. Za ďalšie, keď z nejakého dôvodu prídem o túto flašu, o túto automatiku, mám plnohodnotne ďalší strek, ktorý môžem použiť do tohto vstupu alebo do tohto vstupu. To isté platí zo stage. Jeden vstup, druhý vstup. Môžem si vybrať, ktorý mi funguje. V prípade zlyhania jedného mám k dispozícii druhý. Dôležitá je tá konzistentnosť, že si vyberám zozadu, z ktorých fľaši idem. Keď to odstrihnem, dodýcham jednu fľašu, môžem automaticky prejsť na druhú fľašu. Ak máte nejaké otázky, píšte do komentárov pod video alebo priamo na kuby@kuby.sk. Môžeme sa o tom ďalej porozprávať, pokiaľ vás zaujímajú nejaké detaily. Podávajte bezpečne, majte sa krásne, čaute.